Milí diváci, nový týždeň nám priniesol nové témy a my vám teraz prezradíme, aké. Tešíme sa, že ste aj dnes pri televíznych obrazovkách spolu s nami. Prajem vám príjemné sledovanie. Gymnazisti neustále spolupracujú so zahraničnými študentmi. Policajti zastavovali vodičov spolu so žiakmi základných škôl. Na dvorie radnice žilo detským smiechom a hudbou. Gymnázium Pavla Jozefa Šafárika neustále spolupracuje aj so zahraničnými školami. Študenti z Grécka, Maďarska a Poľska sa s našimi spoznávali už počas online aktivít. Osobne sa však stretli až prednedávnom a svojich zahraničných kamarátov privítali tak, ako sa na pravých Slovákov patrí, a teda odetí v kroji s chlebom a soľou. V rámci projektu Erasmus+ sa škola zapojila do dvoch veľkých medzinárodných projektov. Jeden je zameraný na integrovanú gramotnosť v praxi. Tam spolupracujeme s Chorvátskom, so Španielskom, vlastne s dvoma školami z Chorvátska. Študenti mali do Zagrebu aj vycestovať, žiaľ pre pandémiu a zatvorenie škôl sa to nepodarilo. Stretnutie teda prebiehalo virtuálne. Ale momentálne už máme naplánovanú cestu do Splitu a v termíne od 15. do 21. mája sa 9 žiakov a 3 učitelia zúčastnia medzinárodného stretnutia, ktoré bude zamerané na matematickú gramotnosť. Druhý projekt Erasmus+ je zameraný na pamäti Európy a spoločnú históriu krajín Grécka, Talianska, Poľska a samozrejme Slovenska. Z týchto krajín nás navštívilo 33 ľudí, 24 žiakov a 9 učiteľov. Pričom sme ponavštevovali rôzne historické pamiatky v našom okolí. Boli sme vo Svidníku, boli sme v Banskej Bystrici, v Tatrách a samozrejme sme navštívili aj Budapešť, keďže sme ich boli vyzdvihnúť na letisku v Budapešti. Z tohoto stretnutia žiaci vytvárali rôzne výstupy, ako napríklad ilustrované komiksy z návštev historických pamiatok, ale napísali aj básne či poviedky. A to z výpovedí svedkov druhej svetovej vojny. Bola to pani Mosnáková z Bratislavy a mali sme stretnutie aj s pánom Maxom Eisenom, ktorý je pôvodom z Moldavy nad Bodvou, ale momentálne žije už v Kanade a prežil holokaust, prežil vlastne v Auschwitzi v koncentračnom tábore ako jediný z rodiny. Medzi najväčšie výtvory študentov z tohoto projektu patrí spoločenská hra, ktorá bude prístupná aj základným školám. Bude to vlastne hra, ktorá zahŕňa také dejiny Slovenska. Študenti sa do podobných projektov zapájajú veľmi radi. Nie len, že sa zdokonalia v cudzom jazyku, ale vytvoria si aj nové priateľstvá. Ja môžem za seba povedať, že mne sa s nimi veľmi dobre spolupracovalo. Ja som nadviazala aj kamarátske vzťahy. Aj keď sme sa videli prvýkrát v živote, tak proste bolo to iné a veľmi sme si sadli niektorí, čo sa týka povahov. Hlavne tieto projekty sú podľa mňa zamerané na to, aby sa zlepšila naša kvalita angličtiny, hlavne tá komunikácia a možno zlepšenie medziľudských vzťahov a spolupráce s inými krajinami. My sme mali čas spolupracovať s týmito našimi zahraničnými spolužiakmi a myslím, že obaja sme veľmi vďační, že sa nám naskytla táto príležitosť, aj príležitosť vlastne vycestovať do ich krajiny a spoznať ich kultúru aj pamiatky. Gymnazistov už teraz čaká nová zahraničná cesta v rámci ďalšieho projektu, na ktorú sa už teraz veľmi tešia. V rámci projektu Memory of Europe ešte plánujeme cestu do Talianska, do talianského Bari, kde odlietame 8. mája a prilietame 14. mája. Takisto sa zúčastní 8 študentov a 3 učitelia. Zameriavať sa bude toto stretnutie na také literárne postavy, ktoré boli v knihách z druhej svetovej vojny. Viete si predstaviť situáciu, že napriek tomu, že urobíte dopravný priestupok, nedostanete pokutu, ale obrázok od detí? Presne to sa dialo v Rožňave v rámci dopravno-preventívnej akcie pod názvom Veľkonočný zajko v Košickom kraji. Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Košiciach v spolupráci so žiakmi prvého stupňa základných škôl vykonali aj v Rožňave kontrolu na cestách so zameraním na dodržiavanie pravidiel cestnej premávky týkajúcich sa povinností vodičov. Veľmi pekné. Aj o teba si môžem zobrať. Ďakujem. V rámci akcie kontrolovali policajti spolu s deťmi povinnú výbavu motorového vozidla, používanie bezpečnostných pásov, dodržiavanie zákazu požívania alkoholických nápojov a iné dopravné predpisy. Ďakujem.
Všetkým kontrolovaným vodičom deti odovzdali vlastnoručne vyrobené symboly Veľkej noci, a teda veľkonočné zajace, vajíčka alebo korbáče, podľa toho, či vodiča odmeňovali za správnu jazdu a dodržiavanie predpisov, alebo karhali za priestupok. Máme dopravnú preventívnu akciu, dobre? Takže nemali ste ani svetlo, ani deti nemajú vzadu sedačky, takže dostanete takýto korbáček. Ďakujem pekne. Vodičom sa takáto kontrola veľmi páčila. Pozrite sa teraz na ich reakcie. Je to milé. Je to milé, že zapájajú deti ku tomu a že sa deti naučia, že čo môžu, čo nemôžu. Radšej trest korbačkov, ako keby nejaká pokuta. Nestojí to peniaze, tak dobre. Dneska máme dopravnú preventívnu akciu Veľkonočný zajko na cesta Košického kraja, takže deti vás obdaria takýmto krásnicami, ktoré vlastne už vyrobili. Ja neviem, keby som nafúkal, tak to je hanba pre celý svet. Je to super, lebo mnoho ľudí aj napriek všetkým týmto opatreniam, aký sú, nedodržiavajú to, čo sa má dodržiavať. A podľa mňa by to malo byť tak, ako to je. To je to zlaté, že deti od malička sa učia, že to je normálne nepiť za volantom. Ďakujem veľmi pekne. Akcia má byť nielen na veľkú noc, stále preventívne má byť. Veľa ľudia. A veľa ľudí pije, hlavne ženy teraz. A to je dosť smutné, že ženy sa dali do alkoholu. Polícia neustále apeluje na vodičov, aby si chránili svoje zdravie či majetok a nepodceňovali žiadne situácie, ktoré by ich mohli ohroziť. Aj takáto preventívna akcia pomôže upevniť vedomosti detí a verejnosti. Pre krásne popoludnie si pre verejnosť pripravili žiaci a učitelia zo základnej umeleckej školy, ktoré sa konalo na nádvorí radnice. Rôzne zábavné stanovištia tam prilákali množstvo detí a nechýbal ani krásny koncert. Základná umelecká škola v Rožňave si minulý týždeň pre všetky detičky pripravila zábavné popoludne s názvom Cesta umeleckým parkom, ktoré bolo plné hier a muziky. Dneska tu máme Cestu umeleckým parkom. Je to naša pravidelná každoročná akcia. Vzhľadom na to, že sme mali obdobie korony, tak sa nemohla uskutočniť, ale pravidelne máme v tomto období, keďže je to Svetový deň umenia. Počasie vyšlo na jednotku, o to viac si deti užívali toto zábavné popoludnie. Dneska sme sa rozhodli jednotlivé stanovištia tak obzvláštniť, aby sme ich mali v rôznych hudobných štýloch. Takže každé stanovište je aj nejaký hudobný štýl. Takže máme tu od ľudovej hudby, cez dychovú hudbu, jazzovú, cez country hudbu, všelijaké. Každá cesta má svoj cieľ, čo platilo aj v tomto prípade, a tak detičky museli plniť rôzne úlohy na každom stanovišti. Cieľom tejto cesty umeleckým parkom je nazbierať pečiatky. Na každom stanovišti deti obdržia nejakú pečiatku na kartičku, ktorú si tu vyzdvihnú, a nakoniec, keď majú 8 pečiatok, čo je toľko stanovišti, tak dostanú aj darček. Musíš to perami stlačiť, aby si to mohla do toho, a ono ti potom začne vibrovať, vieš, a potom to... O 16.30 už bolo pripravené podujatie pre malých aj veľkých, kde ste si na pódiu mohli na nádvorí radnice pozrieť koncert žiakov a učiteľov základnej umeleckej školy. Na koncerte sa objavia čísla teda aj našich žiakov, aj učiteľov z každého odboru, teda budú tam a vystupovať aj tanečníci, predstaví sa aj literárno-dramatický odbor, aj hudobné čísla, aj solové, aj komorné, vystúpi aj Zužbend, čo je naša školská kapela, aj Sláčikový komorný orchester. Poďte si s nami teraz vychutnať zo pár krátkych ukážok. Thank you.
na ulici Kozmonautov majú vzniknúť nové parkovacie miesta, a to pozdĺž už existujúcej komunikácie. Má ísť o 11 nových parkovacích miest, ktoré majú zabezpečiť zvýšenie bezpečnosti v tejto lokalite. Vyhlásené je už aj verejné obstarávanie na zhotoviteľa. Záujemcovia môžu svoje ponuky predkladať do 22. apríla. Obnovou prejdú aj parkovacie miesta pri základnej škole na ulici Zlatá. Parkovisko tam je poškodené a znehodnotené. Zrekonštruovať sa má aj parkovisko pri športovej hale, ktoré je využívané verejnosťou tak pri návšteve kúpaliska, zimného štadióna, ale aj športovej haly. Čas určený pre náš magazín sme práve vyčerpali. Nezabudnite, že už na budúci týždeň vám prinesieme televízny archív spred 10 rokov. Dovidenia.